Ahojte, vítame vás pri ďalšej časti našej talk show 15 minút slávy. Dnes naše pozvanie do štúdia prijala pani učiteľka Ferienčíková, ktorá vyučuje na našej škole odborné marketingové a masmediálne predmety a taktiež je triednou učiteľkou prvej C triedy. Dobrý deň, pani učiteľka. Dobrý deň. Ako sa vám dnes učilo? Dnešný deň bol náročný, ale tak prežili sme, to je podstatné. Rozdali ste aj nejaké známky? Dnes asi ani nie. Dneska som bola za dobrú, dneska žiadne. Tak to je dosť ultimátne. No, vieme, že na našej škole vyučujete odborné predmety, marketing a mass media. Ako ste sa k týmto predmetom dostali? Bola to viac menej náhoda, ale súviselo to s tým, čo som vyštudovala, keďže mám skončenú vlastne marketingovú fakultu. Vieme teda, že ste boli študentkou na našej škole. A tak nás zaujímalo, že čo si myslia vaši študenti a kolegovia, ako ste boli študentkou. Poďme si to teda pozrieť. Aká si myslíte, že bola pani učiteľka Ferenčíková študentka, keď študovala na Sošmiš? No, ja si Evičku pamätám. Bola veľmi milá, šikovná, múdra, aktívna. Myslím si, že ona bola taká tá poctivá študentka, že sa aj učila, chodila poctivo do školy. Ja si osobne myslím, že sa jej darilo v škole a že ju to bavilo učiť sa tu. No, veľmi aktívna, lebo ona aj na hodinách je strašne aktívna a myslím si, že strašne dobre sa učila, lebo také vedomosti len tak sa nezoberú odniekiaľ. Keďže Eva chodila do Ačky a ja som bol triedny Bčkarom, keď som tu začínal, tak viem, aká bola študentka a bola taká veľmi snaživá študentka, vždy mala dobré známky a vždy sa snažila čo najviac učiť a vždy na tom záležalo. Tak podľa mňa bola zodpovedná, ale moc sa aj do toho nechcelo, takže nejak sa cez to prebila a teraz sa snaží nám dať vedomosti, ktoré tu nejako sa na ňu nalepili. Podľa mňa veľmi dobré, na dobre sa učila, má dobré známky. Môj názor, isto nie tichou študentkou, asi ju bolo veľmi počuť a predpokladám, že snaživá. No veľmi pracovitá, to nám aj spomínala, že bola sama jednotkárka, takže si myslím, že sa učila dosť. Myslím si, že bola veľmi ambiciózna. A šikovná. Ona študovala na Sošmiš? No určite skvelá. Tak aká je pravda? Ako ste boli študentkou? Je pravda, že som bola veľmi aktívna. Reprezentovala som školu dokonca niekoľko rokov po sebe v rôznych oblastiach. A dalo by sa povedať, že až priveľmi aktívna, až hyperaktívna študentka. Takže tak, ako povedal pán učiteľ Lichvár, že ste neboli študentkou tichou. Je to pravda? Je to pravda. Mňa bolo vždy všade počuť za každých okolností. Dokonca som mala možnosť si odučiť už ako študentka svoju prvú hodinu. Keďže ste najmladšou členkou učiteľského zboru, ako to vnímate? Ako vychádzate s kolegami? Myslím si, že pomerne dobre. A hlavne s tými, ktorí ma učili, pretože poznali človeka, ktorý prišiel a myslím si, že bolo to v tomto zmysle jednoduchšie a hlavne tam bola takáto nadväzovanie tých vzťahov o mnoho jednoduchšie, ale tie vzťahy si myslím, že sú veľmi korektné aj s učiteľmi, ktorí ma neučili. Spomínali ste, že niektorí z vás vás teda aj učili, takže aký je to pocit byť medzi nimi? Super, ako ja si nemám na čo sťažovať, hlavne by som povedala, že sú to také spomienky na stredoškolské časy. A bolo ťažšie si s nimi ako keby potýkať, alebo týkáte si s nimi? S väčšinou si týkam, ale stále sú osoby, s ktorými mi to jednoducho nejde, pretože tak nejako proste to tam nepasuje. Ani aj keď je tam rozostup rokov, odkedy som tu študovala, kým som sem prišla učiť asi nejakých 10 rokov, asi cca tak. Ale stále to nezvládam. Prejdeme na voľný čas. Čo vás zaujímalo čo vás zaujíma vo vašom voľnom čase? Tak, vo voľnom čase sa venujem hlavne kreatívnym záľubám, čiže háčkovanie, vyšívanie, ale takisto aj varenie a pečenie. To je asi tak najčastejšie, by sa dalo povedať. Keďže to neúplne dávno, čo ste boli tínedžerka, tak nás zaujímalo a pýtali sme sa aj vašich študentov a kolegov, čo si myslia, čo ste robili, keď ste boli tínedžerka a čo si myslia, že robíte teraz? Tak sa poďme na to pozrieť. Myslíš si, že má rovnaké koničky, ako keď bola študentka, alebo ju v dospelosti baví niečo iné? No, ja som s ňou osobne o jej koničkoch nikdy ešte nehovoril, ale tak myslím si, že ľudia sa zvyknú meniť, takže možno už nemá tie, ktoré mala kedysi.
Podľa mňa také isté, ako keď bola mladá. Myslím si, že má rovnaké koníčky a možno aj keď bola mladá, tak ju bavilo písať a teraz ju baví, že je šéfredaktorkou Genesisu. To si nemyslím. Možno, niektoré prirodzenie áno, ale asi nie všetky. Myslím si, že keď bola mladšia, tak mala iný pohľad na svet a takisto mala iné koničky ako teraz. Ťažko povedať, ja teraz keď uvidím na Facebooku, čo postuje, tak viem, že ju baví háčkovanie, štrikovanie a také všelijaké veci. A či ju to bavilo, keď bola študentka, fakt netuším, to si nepamätám. Podľa mňa ju baví viacej taký, síce už je taká staršia, ale možno je stále taká aktívna, lebo však ešte má na to čas, môže byť kľudne ešte dlhšie tak aktívna, takže myslím si, že aktívny život. Myslím si, že tie záujmy asi sú podobné ako mala. Nie som si ale úplne istá. Tak, líšili sa vaše záľuby od tých dnešných? Žiaľ Bohu, poväčšinu z vás sklamem, ale nie, nelíšili. Tie záľuby pretrvávajú vlastne už od detských čias. Asi tak od 6-7 rokov, kedy som sa začala učiť háčkovať. A zhruba takých 10-11, keď som sa učila variť. Asi tak. A čo vás baví úplne najviac? Úplne najviac spánok. Tak to sme viacerí, si myslím. No, dobre, nespomenuli ste knihy. A aká je vaša obľúbená kniha? Alebo vôbec čítate knihy? Čítam knihy. Aktuálne skôr na odbornú tému. Ale ak by som sa mala vrátiť k obľúbenej knihe, tak by to bola asi od Paula Fevla. Volá sa Hrbáč. To je taká kniha, s ktorou som začínala a zostala takou srdcovou záležitosťou. A taký obľúbený žáner knih, okrem tej odbornej literatúry? Asi dobrodružné. A máte tiež nejakú obľúbenú? Tam ani by som nepovedala. Tam asi tak, čo príde. Mhm. Aj keď kedysi boli, ale to skôr akože súviselo s nejakými cestopismi. A čo filmy? Pozeráte filmy? Pozerám filmy a veľmi rada. Chodíte aj do kina, alebo si to radšej pozriete doma? Chodím do kina, pokiaľ máme čas, alebo pokiaľ mám manžel čas, keďže samej sa mi veľmi nechce. Aj keď myslím si, že v poslednej dobe je to skôr také, že papučová kultúra, v piatok večer, v sobotu večer, v nedeľu večer a nejaký dobrý film k tomu a pukance a čipsy a sladkosti a všetko, čo príde. Super. Tak, no a na to, čo si myslia vaši študenti a kolegovia, či pozeráte viac filmy alebo čítate knihy, sme sa opäť spýtali. Tak sa poďme na to pozrieť. Myslíš si, že radšej pozerá filmy alebo číta knihy a prečo? Rozhodne číta knihy, vyzerá byť taká, nie že knihomolka, nemyslím to vzlom, ale určite by som povedala, že knižky, radšej knižky. No, podľa mňa filmy, lebo ona furt nám hovorí, aký videla super film nejaký, o nejakých médiách alebo niečo, takže si myslím, že filmy. Osobne vypadá na to, že skôr číta knihy ako filmy, ale každého niečo iné baví, tak podľa mňa skôr tie knihy ako tie filmy. No ja myslím, že aj, že ju zaujímajú aj filmy, ale dobré, kvalitné filmy, no a potom aj knižky. Myslím si, že pozera viac skorej asi filmy ako knihy, až tak sme sa nikdy nebavili, že by o knihách, takže myslím, že tie o filmoch sme sa skorej bavili ako o knihách. Podľa mňa skôr pozera filmy. Podľa mňa číta knihy a sú to nejaké detektívky. Myslím si, že radšej číta knihy. Možno preto, že toto v minulosti bola knihovnícka škola, chodila na ňu, tak si preto myslím, že možno radšej číta knihy. Ale určite si ráda pozrie aj dobrý film. Pozera filmy určite 100%, ona je úplne síte v tomto. Keďže tam boli veľakrát spomenuté knihy, tak čítate radšej knihy alebo filmy? Úplne úprimne milujem sfilmované knihy. A máte nejakú obľúbenú alebo? Obľúbenú? Asi ani nie. Povedala by som, že za študentských čias to bolo povinné čítanie sfilmované. To bolo úplne že top. Ale v súčasnosti by som povedala, že je to jedno. Aj keď žánrovo teda nie všetky, ale pokiaľ je to niečo dobré, niečo zaujímavé, tak určite vyhráva film. Kniha len v tom prípade, že má dobré recenzie alebo že ma naozaj zaujíma. A máte nejaký obľúbený film? Najobľúbenejší film je asi Mumia. A z takých tých animovaných, myslím, že asi tak najviac
Je to Kráska zviera od Walta Disneyho z 91. A také horory to nie je? Nič pre vás? Nie, ale nechala som sa zo párkrát ukecať, videla som ich zo pár, ale nie je to práve moja šálka kávy. Tam by ste asi so mnou do kina nešli. A čo romantické filmy? Romantické filmy sú úplne úžasné, pretože ponúkajú príležitosť snívať, ale žiadne také tie slaďaky typu Rosamunde Pilcher alebo Daniel Steelová, to nie, to nemám rada, to ma ani neberie. Ale ak nie je nič iné v televízii, no tak som ochotná sa nechať ukecať aj niečo takéto. Aký najzaujímavejší film ste videli v poslednej dobe? Asi to bude Faunov labyrint, myslím. A o čom to je? To mám fakt vedeli vysvetľovať. Aspoň v takej skratke. Ja to v skratke neviem, takže asi nie. Dobre, tak sa posunie trošku ďalej. Chystáte sa na niečo v blízkej dobe do kina? Chcela by som si ísť pozrieť Podobu vody. Malo to super recenzie, viem, že veľa študentov bolo si to pozrieť, takže toto asi. Je to super film, bude sa vám to páčiť. Zaručite mi to, preplatíte mi iný lístok. Nebudeme vás už ďalej trápiť. A pretože vašich 15 minút slávy sa aj tak pomaly blíži ku koncu. Ale predtým to máme pre vás ešte jednu výzvu. Myslíme si však, ale že sa vám nebude úplne páčiť. Ja som si ju na vlastnej koži už párkrát vyskúšal. A keďže sme takí milí a zlatí, tak vám dáme vybrať si, že či chcete spraviť 20 klikov alebo 20 repov. Asi 20 repov, moje ruky by to nezvládli. Dobre, tak poďme na to. Tu? Teraz? Áno. Hneď? Áno. Môžete začať. Dobre, no poďme. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobre, už máte polovicu za 10, sebou. 10, poveď. No, poveď. Ja to si tak užívam. No poďte už. Počíš na štúdiu. Ešte 3. No poďte, dobre. No. A posledný. Dobre. Gratulujeme. Ale bolo ich menej ako 20. Nebolo. Koľko im bolo? Asi 18. Myslím, že toto ste nečakali však. Nie. Toto som naozaj nečakala. Vidíte, asi si už rozmýšľíte, či nám budete dávať drepy za... Nie. Aj keby som ich mala urobiť ďalších 50, tak budete drepovať. Ale však celkom dobre vám to išlo. Hej no. Necháme vás teda vydýchať a zatiaľ sa rozlúčime s našimi divákmi. Ďakujeme vám, že ste si pozreli tento diel a uvidíme sa pri ďalšom. A vám, pani učiteľka, ďakujeme za váš čas a že ste prišli sem k nám do štúdia a že ste splnili našu výzvu. Ja ďakujem za pozvanie, rada aj na budúce. Ahojte.